Otec milý, daj nám silu, by sme život dobre žili. Chceme nasledovať Tvojho Syna, On bol čistý, na nás je viera. Ty vidíš našu snahu, nehľadíme na náhodu a nakladáme veľa na seba. Neunesieme to bez Teba. Si náš pastier, nič nám nechýba, veľa ľudí sa Ti vyhýba a nechápu, čo nám dávaš. Láskou sa nám prihovávaš, aj pokarháš, keď je treba. Iba nuly sme bez Teba. Keď nás vedieš, radosť je to. Všade slnko, krásne leto. Obloha je bez mráčka, počujeme spev vtáčka. Medzi ľuďmi láska
spýtal sa ich, ako sa im svet páči. Jeden z nich povedal: jediná vec, ktorá chýba, je zvuch chvál na slávu Stvoriteľa. A tak Boh stvoril hudbu, ktorú bolo počuť v šeleste vetra a piesniach vtákov. Aj ľuďom dal tento dar a počas dlhých vekov bol pre nich veľkým požehnaním. Pri spievaní piesní chvál vyjadrujeme svoju úctu Bohu, budujeme svojich bratov a sestry v Kristovi a sami prežívame radosť. Preto buďme vďační za dar hudby. Vždy, keď máme príležitosť, pripojme sa k hlasom ostatných a spievajme hymny chvály nášmu Bohu. Zdajte poctu Bohu piesňou vrúcných chvál za to, že nám novú milosť poznať dal. Srdcia, ktoré sú zladené s Božím srdcom, mu spievajú na chválu. Všetko to nie je možné a predsa jej nie. Opýtajme
Či nie sme všetci tou príčinou, že tej lásky nieto. Veď láska má prebývať v ľudských srdciach. Čo prebýva v srdciach? Mnohí povedia láska, ale je ona opravdová. Nie je to len láska z povinnosti, alebo kvôli nejakému zisku. Každodenne sme svedkami, že nás niekto navštíví iba vtedy, keď niečo od nás potrebuje. Či je to vtedy láska? Každý človek chce, aby ho okolo žijúci milovali. Či my milujeme? Tak ako čo chceme prijímať lásku, tak ju musíme aj dávať. Či ju dávame? Láska je len v tom, keď materiálne napomáhame. Kde je to zapísané? Láska je, keď sme hotoví v každú chvíľu navštíviť niekoho, keď sme ochotní vypočuť trpiaceho, porozprávať sa, poradiť, potešiť. Užitočnejšia láska je vtedy, keď nezabúdame na blížnych, prehovoríme pár slov s nimi, všetci hovoríme o láske, ale predsa nič nepodnikáme a neláska sa šíri viac a viac. Heslo kresťana má byť: miluj blížneho ako seba samého.
sa aj u nás. Čo ozaj tvoja lavica, ktorá na teba čaká v každú pre spoločnú pobožnosť určenú chvíľu? Či ťa dočká? Alebo je to čakanie zbytočné? Keď by tie lavice mohli hovoriť, o iste by povedali. Keď deti lúpajú po nás, to nás toľko nebolí, ako keď sme tu studené a neoprášené, to je znepoužité. Či aj v našom zhromaždení zanedbaných miest? Bratu, sestra, čo je s tvojím miestom? Býva často prázdne. Nemám čas sadnúť si v nej a počúvať rady Svätého písma. Nie sa vrúcne stíšiť, pomôcť svojmu Pánu a slávne ho spievať. V istom zbore bol jeden člen staršieho veku, ktorý sa mohol pochváliť s pravidelným chodením na všetky pobožnosti. A práve tomu zachovalo život do nečakanej smrti. No ako to? Chodilo tak pravidelne, že keď sa jeden nedeľu nedostavil, to dnes budilo div medzi prítomnými spolubratmi. Vedeli, že tento brat žije dome len sám. A tak sa hneď niektorí vybrali k nemu, zistiť príčinu, prečo neprišiel. Našli ho ťažko chorého. Dnes povolal lekára, ktorý keď prišiel, zistil, že jeho pravidelná návšteva mu predložila život tu na zemi. Lebo choroba bola takej prírody, že o pár hodín bez lekárskej pomoci by bol zomrel. Ale bratská návšteva, viacej ako zo zvedavosti, prečo neprišiel, bola mu k životu. Milí čitatelia, býva to div aj na tebou, keď raz neprídeš do zhromaždenia. Alebo si to nikto ani nevšíma, že ťa nie je to, lebo je tvoja taká obyčajka. Pán Ježiš mal zvyk, v určený čas chodil do školy aj na sviatky do chrámu, že sa jedni druhých pýtali, čo sa vám dá, že neprišiel? Čo tvoja lavica, tvoje miesto? Býva často prázdne. Nemusíš mi na to ani odpovedať. Veď, že sa na následky neminú. Amen.
toto číto prišlo mi na mysel slová žalostu. Som hrozne a predživne utvorený. Nepochopiteľná presnosť a úplnosť nášho telesného utvorenia